Ahoj, Beatka. Ahoj, moja. Čo nového? Predstav si, víš čo, nášho prca nezebrali do školy. Ty si nevieš predstaviť, ako tento národ teraz prišiel o veľké vedy. Áno, jedine prco mohol priniesť niečo veľké. Však aj Einstein prepadol, že vraj one z matematiky, ja neviem. A tiež nevyzerá boh vie ako. Čo? Áno, ten autobus sa ti páčil. Moja láska. Áno, však dobre, môžeme si to zopakovať. Počúvaj ma. Víš čo, ja ich vytrhám, ty sedadla vzadu, jak si chcela. Áno. Áno, a víš čo, budeme sa naháňať v autobuse. Len ty a ja. Zeber bič. Áno, budeme chodiť dokola. Utekať. Autobusu pustíme taký oni. Také tempo, tempo má Toma. On pôjde sám. A my tiež si dáme tempo do kolečka, ty moje zvieratko. Aj mňau, mňau mi budeš robiť. Dobre, cica, dobre. Posielam ti pušinku na pupík. Áno, a spí, silno spí, veľa spí. Oddychni sa. Dobre, ahoj. Ahoj, moja.